Takže čaute a ja vás vítam v ďalšom videa a dnes to nebudú Pokémoni, dnes si otvoríme tento Naruto KO Booster Box. Je to Tier 1 Wave 1 Booster Box, takže úplne myslím, že bude prvý Booster Box, čo od nich vyšiel. No a ak by ste chceli o týchto zberateľských kartičkách vedieť viac, tak kľudne keď si napíšete Naruto KEIOU alebo tak nejako sa to píše, tak si dokážete nájsť aj set list všetkých kariet, je ich asi milión, je ich strašne veľa. A je to asi taký japonský, originálny zberateľské kartičky, alebo ako to povedať. Tak, mám to tu takto pripravené, dám si to sem dozadu a môžeme sa do toho pustiť. No a ak by ste chceli niečo vedieť o týchto kartách, myslím si, že všetko nájdete asi na internete. Ja toto skúsim postupne nejako hovoriť. Takže nemám ani koľko tu je balíčkov, možno 24, nejako 5 kariet v balíčku. A karty sa tu rozdeľujú na Rare, vlastne R, SR, SSR a tak ďalej, to možno uvidíte. A semka sú potom čísla, podľa toho sa to ukladá a je to asi všetko, takže môžeme ísť na to. Nejaký card trick tu asi robiť nebudem, dívej sa, máme jednotku, R-ko. Nejaký card trick tu asi nebudem robiť a tu je R-ko také holo. A jo. To je asi tak všetko, čo som chcel povedať. A však uvidíme ako to pôjde. Možno ma niečo napadne, čo by som vám také o týchto kartách mohol povedať, ale zatiaľ neviem. A máme tu SR, takže to je taký mini hit, by sa dalo povedať. A za tým už nie je nič. Naruto som kedysi pozeral, ale to už bolo strašne dávno. A nedopozeral som ho ani celého, takže všetky tie, nebudem vedieť všetky tie mená, toto myslím, že je Sakura napríklad, viem, že niektorí z vás ma asi zabijete za to. Čo to je? SSR, obrovský hit toto v tomto Tier 1 Wave 1 Booster Boxe. SSR a zabudol som, ako sa volá. Ospravedlňujem sa všetkým Naruto fanúšikom. Nie som moc dobrý, čo sa týka mien. Nedokážem si zapamätať tie mená. Viem, že tam je SR, ďalší hit. Viem, že tam je Naruto, Sasuke, Sakura, Kakashi. A neviem, možno na nejaké ostatné mená si možno spomeniem časom. No, poďme. Čo tu máme? R-ko. Takže tu vidíte, to je R-ko klasické, toto je zase holo. A jo, to vlastne všetko. To holo bol ten hit. Myslím, že tá holo karta je garantovaná v každom tom asi. Neviem. Uvidíme teraz. R-ko, Sasuke a SR. Alebo SR, budem tomu hovoriť. Kakashi, ďalší hitík, dobre, príjemné. Poďme ďalej. Skúsim to nejako rýchlejšie pootvárať, takže to mám R-ko, toto je Gaara, vidíte, toho si pamätám tiež. A hej, je tu holo. Ok, takže v každom balíčku je asi garantované to holo. Balíčky sa otvárajú celkom jednoducho. Trošku ťažšie ako tie Pokémon, ale môže byť SR Neji asi, alebo neviem, nebudem sa pokúšať hovoriť tie mená, lebo dostanem obrovský hate. Dobre, SR, ďalší hit. No a čo som to chcel povedať? Že vlastne booster boxy, alebo tie karty sa rozdeľujú na Tier 1, Wave 1, potom Wave 2, Wave 3. A potom ide zase Tier 2, Wave 1 a tak ďalej dookola. Je ich strašne veľa. Ani neviem, koľko tam je dokopy tých kariet. Myslím, že stále pribúdajú aj nové a nové. Nie som si istý. Ale hej, je ich strašne veľa. Jak si pozrite tier list, tak budete vedieť. A máme tu UR. Máme tu dokonca tú líšku UR Naruta.
Ty kokšo, toto je obrovský hit. Toto je asi to najlepšie, čo môžete z Tier 1 V1 dostať. Pozrite sa na to. Vyzerá to parádne. Taká holo UR 13. Ono sa to tak rozdeľuje, že máte napríklad Rare, tie máte do nejakých 60 a máte od 1 do 60, SR máte potom tiež od 1 do nejaké číslo a tak ďalej a tak ďalej. A čo som to chcel ešte povedať? Ja, že mám aj albumy na tento išiel nejako ťažko. Musel som mať normálne, že 3 albumy na všetky tieto karty, kebyže ich chcem nazbierať. A to sú také tie veľké albumy, kde sa na jednu stranu zmestí 12 kariet. Takže v celom albume sa zmestí nejako 480 kariet. A mám tie albumy 3. Takže si viete predstaviť, koľko tých kariet ty kokšo musí byť. Ja vám to potom aj budem tie albumy ukazovať. Rozhodol som sa, že vždy vám to ukážem na konci každého týru. Takže keď tier 1 má napríklad tých wave vlny, alebo ako to mám povedať, napríklad 3-4, tak až po tej 4. vlne vám ukážem, ako vyzerá ten album. A majú to zaujímavo spravené tie karty tým, že napríklad ASR hit majú tie karty spravené tak, že napríklad v tier jednotke môžete získať R kariet iba 60 a potom v tier 2 sa to zase rozširuje, takže tam môžete dostať rare kariet od 1 do napríklad 110 alebo tak nejako. Je to také trošku chaotické. Čo to je? SSR, ok, to je ten Sasukeho brat, že? A neviem si spomenúť teraz na to meno, takže ospravedlňujem sa vám ešte raz. Už je to nejaká tá doba, čo som pozeral Naruto. Takže jedno UR máme zatiaľ, 2 SSR a tých SR-iek máme ako 4-5 asi, neviem, tak nejako. Dobre, poďme, to bola asi Hinata však. Naruto, ASR, Kakashi, neviem či to sme už neotvorili, alebo toto je asi iný, neviem. No, poďme ďalej. Skúsim to nejako urýchliť. A koľko tam je vlastne karet? Takže tu máme 1, 2, 3, 4, 5 karet v jednom balíčku. A tých balíkov by tu malo byť asi 24, myslím, tak nejako. Neviem ako to je v ostatných booster boxoch. ASR, hitík. No. Potom dajte mi vedieť, čo si myslíte o týchto kartách zberateľských Naruto KO, či to volá. Potom vyzerajú celkom v pohode. Hlavne je to taký ten oficiálny set, alebo ako to povedať. Dajú sa tie booster boxy objednať z rôznych stránok. Takže nemusíte sa báť, že to je nejaká fake vec. SR hit. Že to je nejaká fake vec, alebo že tu otváram nejakú lacnú mŕtku, alebo čosi. To vôbec nie. No a keď si vyhľadáte Naruto KO card list, alebo také niečo, tak je tam aj nejaká takáto oficiálna stránka, kde si môžete vlastne pozrieť všetky karty, úplne všetky, ktoré existujú, a je to tam aj rozdelené na tie booster boxy, takže keď si tam rozkliknete tento booster box tier 1 v1, tak vám tam aj vyhodí filter a zoradí vám vlastne všetky karty, ktoré môžete získať z tohoto booster boxu. A SR, toto ešte nemám, barada. No, poďme ďalej. Tak, myslím, že už sme tak v polovici booster boxu. Ubieha to rýchlo, keď tu je iba 5 kariet. Ďalší balík. Tak, ide to celkom. No, čo tu máme? Rock Lee a Sasuke SR. A inak tie karty zozadu vyzerajú takto. Tomuto sa moc nerozumiem, ale asi nejaké informácie o ňom. Takže to je SR a RK. Keď si zoberiete nejaké R-ko, tak vlastne, vyzerá to úplne rovnako zozadu. A to UR-ko, ukážem ešte to UR-ko, to vyzerá zozadu, to vyzerá trošku inak.
tiež asi nejaké informácie, ale kto sa v tom vyzná, ja nie. Dobre, môžem vybrať, máme tu posledných, neviem, booster box môžem dať preč. Máme tu posledných, ty kokšo, neviem koľko to je, nechám to tu položené, tu už tie karty sa mi tisnú na obraz. Tak, poďme na to. Som zvedavý, či nám to ešte padne. Nejaké úerko keby padlo, ty kokšo, tak by sme mali obrovské šťastie asi. Neviem, či nie je náhodou garantované iba jedno UR-ko na jeden ten booster box. Neviem, ako to majú v tých ostatných booster boxoch potom. Tak, ukáž, čo tu máme. Bude tu ešte nejaký hitík a je tu ešte SR-ko. Paráda, môže byť. No. Neviem, či tie SR-ka sa dajú považovať ako hit, pretože tie vám budú padať dosť často, ale asi... čo to je? SSR? Rockly. SSR, parada. Takže máme 3 SSR-ka dokopy, tuším. 3 SSR-ka. Paradička. Som nečakal, že to bude takto moc padať. A niektoré tie baličky sa trhajú divne. No, ukáž, čo tu máme ďalej, niečo, ASR, ďalší hit, taký mini hit. Tie SRK sú také, že také maličké hity, ktoré potešia, ale padajú aj dosť často. No, ukáž, Rko, Rockly, Sasuke a Rko, takže tu nič, dobre, poďme ďalej. No, dúfam, že sa vám toto otváranie bude páčiť a je to taká zmena zase, nie sú to Pokémoni, je to zase niečo nové. Might Guy SR. Je to zase niečo také nové a mňa to baví zbierať takéto zberateľské kartičky, takže ak sa vám to páči, tak určite hoďte like, hoďte koment a aspoň budem vedieť, že mám natočiť ďalšie video z tohoto. Ďalšie video už bude Tier 1 Wave 2 Booster Box a ďalšie SR-ko. Takže jo, myslím, že taká zmena je celkom v pohode. Taká odbočka od Pokémonov vždy poteší, že hej. A kľudne môžete dať vedieť do komentárov, že aké ďalšie karty mám otvoriť ako ďalšie. Viem, že niekto z vás mi tam písal, že nejaké tie športové kartičky, tie už som natočil, ale kľudne, ak by ste chceli zase vidieť športové kartičky, alebo SR-ko, alebo niečo iné zase, tak dajte vedieť. Kľudne tam píšte do komentárov vaše nápady, ja sa nechám inšpirovať. Rko, tak máme tu posledný balík Last Pack Magic Naruto Tier 1 Wave 1 balík, tak ukáž, čo tu bude. Hop. Niečo tam vykúklo, nepozerajte sa, niečo tam bolo, ale neviem, či to není iba SR-ko asi. SR-ko, hej, je to Rockly asi, že hej, vyzerá ako on. SR-ko. Tak, ukážem vám tu také tie veľké hity. No, ukážem vám to aspoň takto na predstavu. Takže tu nám padlo jedno tu UR-ko, 3 SSR-ka a tu sú potom SR-ka. Takže jo, takto to nejako vyzerá z prvého booster boxu, potom mám tu strašne veľa tých eriek. No, jo, myslím, že tuto to ukončím, takže ak sa vám video páčilo a chceli by ste vidieť viacej Naruto zberateľských kartičiek, tak hoďte like, koment, odber, budem hrozne moc rád za to a jo, vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré ani ja sám neviem, čo bude zač, či to bude ďalší Naruto, či to bude Pokémoni, či to budú, neviem, nejaké zas športové kartičky, vôbec netuším ani ja. Necháme sa prekvapiť. Takže jo, ešte raz díky a zatiaľ čaute.